Neviem, čo bude vhodnejšie, či varan alebo tegu. Mám zú správu, máme Čecha proti seba. Ja ti dám dobrú správu. Smoltím konektor a ideme na ABčko. C-short. Už si preilustroval chlapcov? Aj Dave je Čech. Ale vlastne sú všetci Česi, však sú pri mejde. Ježiš. Čechunský tým proti nám. No tak poďme. Som zvedavý, jak sa im bude dariť. Je plotu len ty koku, čakaj. Úrka ja. Úrka tu drží. Varan je obrovský, toto taguje zlačie. Čiže aký máte vzťah k plazom a k jaštierom? Ľubí sa vám to, či by ste boli nepríjemnosti, keby je to vedľa vás na gauči? Len škoda, že sa to nedá asi nejako vycvičiť, aby to bolo čistotné, vieš? Aby sa to nevystrelo na podlahe niekde. Úzna. Kam išiel ten Nio, ako mi povedzte? Krapkať na minútu ešte. Sledujú tebe, takže plaz mi nevadí, ty skurvený had. Kúp kenguru na dvor. Že by som takého sparinga si zobral, ty kokos. Mal by si zobrať niečo unikátne, čo na Slovensku nie je. Čo také? Už mám leopardieho psa. Kontra zvuk. Čo ti vie? A ty si čo v lietadle, ty kokot? Aha. Poďte, smoknem kona a ideme. Čiže to hovoril v Reapo na Discorde? Na Discorde bolo. Čiže tebe to prečo z neho jak CS-ku? Z neho aké by niekde cestoval. Please cheatery, to sú Čechuni, to nebudú cheatery, ale snipery. Nie, proste sa vrátil do 2005, normálne, jak mikrofóny boli úplne, že... Rapkáče, ty kokot. Na majstrovstvák. Som napísal, že Serus. Serus! Opičku? Nie, nie. Poďme. Alebo to čo padlo úplne? Opička mi príde, aké by som mal malé decko nejaké z chatu, to vôbec. Kedy sa napojíš? Ako, koľko máme dať pauze ešte? U nás nepočujem. Čo ti jebe, to s takýmto debilom ideme hrať CS-ko, čo normálne to ani nevie zapnúť? No poj. Vre nás počuješ či nie? Ten s tými kokot, ja vás proste nepočujem, na Discorde len. Všetko ostatné mi funguje, ja to môžem jebať. A tu nás počuješ? Áno, mne úplne všetko funguje, len Discord nie. Však si zmeň výstup, nie? Gekon je top alebo Agama, to je také vyčilo, že sme dávať na seba stále. Share set kompu som dal. Proste Discordu zajebalo. Že zakluhám 40 000 followerov. No a čo ja spím, keď mi ma počujete? Gala, čau. Nejavkuj do píče, Bono, kurva. Dobre, teraz nie, aký by som bol v autobuse. Ja mám teraz iný mikrofón nastavený. Nemali ste ísť na mid, kurva? Pozri sa! Na Bčku, poď B. Halo, lepšie? Ktoré špíču, aniž nepočujem Nio. Na šorte. Čo ti jebe? To má malo. Dal som hlavu, takže musím byť low. No, buď alebo. Už mám nervy. No aj v sekunde mám nervy. Dva v jedna, poďme. Last kitchen. Kitchen má hit. Matuj. Ježiš, token. Digo. To tak prehráš, ty kokot. Nie burst. Ty si degeš. Ešte nepoviem, ideme na mid, osmogujem konektor a vy v píči. Normálne mi zlé jak kokot, normálne po prvom kole. Navracanie. Ach bože! Kokot XD. Dávam 8000, nie 10 alebo 8, mám 4000 tabletky, vieš, a dávam dve. Každý deň. Keď je, že ja by sa nejak moci? No, ráno. A čo prespoň som podľa. Či mám vodičak na traktor? Ešte nie. Nepočujem nič. Nepočujem nič.
Je tam? Boky sú na šorte. Malo. Zo šorte ma zabil. Nie, som zobral tú skúrenú zbraň. Čo robí na CT ten kovor, vysie na bečku? Aha, Dave. Vlastne ten čechonský Dave. Sú na B, čo robíš na A? Ty zmatek. A smeješ sa tomu, tá guma skurvy synská, zbytočná. Viebanec. Vemolika Radkovia, Toukenovika, Restovika. Vemolika Radkovia, Toukenovika, Restovika Vemolika, Radkovia, Toukenovika, Restovika Vemolika, Radkovia, Toukenovika, Restovika Vemolika, Radkovia, Toukenovika, Restovika Vemolika, Radkovia, Toukenovika, Restovika Vemolika. Sauko Resťáku, ako sa mám? Ten token je slabý jak kokot, ozaj. Hovorí sa, že skinny, skill, ale unho. Nepočul som celé kolo nič, lebo tu počúvam blerpy, chápeš to? Hlavu, že nešiel na bečku, ale vieš, keď som zabil jedného na bečku, mohol som plentnúť. Teraz si čo robil na A? Debilko. Jojo. Ťažko. To ma akože z midu počul, kde mi prosím, povedz. Ja bol na šok. Ale ja som ho počul tiež. Som tiež počul. Tak môže byť. Ale nie jeho, on mňa. Však ja som ho počul na mide, aj ty si jeho. Ak bol na tom mide, tak možno. Som počul, jak tam šuchotal. Je nejaký slovový kodík na Bajres, není teraz, není. Bol 10%, teraz nemáme žiadny. Ale máme ešte, ak máš sub, resub alebo gifneš sub, máš šancu, že získaš 50-ček na Bajres.sk. Brachu. Ja mám vôbec, kde ma to nezapíča. To je reálne, kde brachu. Páje. Ha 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 ha
Ešte jeden. Štyria Ačku staknutí. Zabite ich, prosím vás. Vy ste jebli? Čo boli štyria tam? Čo ti jebe? Však prečo by tam neboli? Je bomba. On bol v baraku, problém bol v baraku. Alebo pôjde do pekla. What? Success. Druhý sa je rýchlo. Raz daj si webku hore na radar. Asi, že? On sa nebojí. Čo píči. On sa nebojí sestu Nelček. Ej, kapuznička. Mám hnis na vajciach, hnis na penise, hnis na oku, hnis ruke, hnis na nohe, hnis na krku, hnis v hrdle. Vajú med, bro. Zamil som len troch. Michal, Adamik je frajer, co jebáva 12-ročné kurví. Ako ja nedal praka, alebo čo? Ty hodíš, jedno. Ale môže hovoriť aspoň do hry, či nie? A hovoriť do hry, aspoň. Smok, že mám tete. Čak, ale čo mám hovoriť? Check info. Však len tak, že... Kobe bol tam na schody šiel. Bože, to sú také nuly vyjebané, skurvené. Nebaví. Krteček vyjebaný. Pomôžte si. Chláni, ale do píče. Pome! Neo! Ja nás nepočuje v hre. Či na Discorde. Prečo si sem pridávaš to skurvený hlas?
na Ačku bude jedna. Takto kazí všetky blerby, lebo je pocud len túto ohavnosť. Ale kým to tu je, tak to samozrejme využijeme. Tak kapes. Poď Bečko všetci, poď. To je jedno. Nie, poď Bečko, poď Bečko, fakt poďte Bečko. Nie pozeraj sa na to Ačko ani. Musíš dve Ačka. Poď. Po Windowsie som bol hodinu, vieš? No tak to tam ja nejdem, ja tam nejdem. Poď. Má dva IT zdy klubovne. Nice. Short. Už je okno. Mrdka vyjebana. Bono, no, aj tak do piči. Ja to nejdem sám. Ja. Aj čo si do strany, však ideme tam, kurva. Čak, ja ale ideme, aspoň mi pomôžete do piči, že tam short môžu, že ma dve ja som mal. Však ja som s tebou. Však dobre, tebe hned jebol, no. Nedá tak hrať. Proste... Ešte dva molotovy zrazu tam hodí, spodlené vyjebane. Bol som Windows, nemohli by to rašnúť. Ale tak bol jeden na mide proste. Prečo? Neo Bowser si nepočul. Počuješ? To si jak sfixol. Ako... By som si nemutoval Discord vo Windowse, ale zrazu bol mutnutý. Normálne, že som musel ísť do ovládacieho panelu a tam to nájsť, že predlobí kokot niečoho a tam to odbúle. Xiang ying ying sheng xiang he qian hou xiang sui. Tian xia jie zhi mei zhi wei mei si e jie zhi. Nie, nehovoríme nič. A zrovna idem vyprávať, keď Miriam ja vypol. Choď do piče, fakt. Ty koho, konektor bolo vypol. Asi je mŕtve. Na blízko. Chlapci, potreba by ste začali hrať, vy vyjebanci. Bono, 1-8 Vice, čo je do piče? 200 damage! Pomeraš mi dasi. 550 kami, alebo Ačko. Koľko je? Tak nič ani neviem na Ačko. Ja to mám piči, ľudujem to do piči. Pája, pája, ty kokot. To je meno pája do piči. Sveta trojka došla na Ačko a dostala hneď. Čo to je za meno pája, ty kokot? Pája. Nemutol som lebrý, nemutol. Počujem to stále, myslel na grcanie normálne. Víš, aby som ho chcel vypol. Vidíte, že smogu okno zo spawnu? 我们都在追逐梦想的轨迹，现实和理想，优势差距那么大，但我不会放弃，我要继续走。 不管前路多么崎岖，我都不会低头，因为我知道，只要我努力中，有一天我会站在我想站的位置。我现在的生活，因为我知道，只要我努力中，有一天我会站在我想站的位置。我现在的生活就像一场戏，每个人都在演自己的角色。我们都在追逐梦想的轨迹，现实和理想优势差距那么大，但我不会放弃。这debila nevidel。不管前路多么崎岖，我都不会。Pro z never fake, bro. Je to bol ze shortu? A tento môže byť CT.
Tiene! Tiene! Ideme taký mid vybehnúť a do konektoru všetci rýchlo. Ja nekúpim isto. Všetci sme kúpili, nech kúpa idem. Tak keď sa bude meniť mapa, tak to pauznem. Na cez flash, cez smoke. No scope. V okne a no scope. Znáčku, flash, smoke, no scope. Píša o hajzle. Dobrý večer, že im sa do Windowsov iba to pauzne na tú hru, lebo nepočuje. Ani jedno kolo som ešte nepočul. Ačko čisté? Neverím, že ty kokot skurvený, on si to kúka určite. Prečo by sa ako to pauzoval? Lízy zaplatili? Však aj to odpauznem potom. Lebo nepočujem hru, lebo to mám na, v štuploch a hučí mi to v hlave, chápeš to? Na čo píšať, akože otočiť sa a pozerať okno. Koneč, keď sa to mají necekol, to kokot. Oplakaná kurvička. Posledná. Kto? Ty? Aj? Dobre, si užívaj. Čo, nebodaj, uvivneš? Nie. Čak hraj do pičen. Tak hrám, ale čak kokot, čak ma zabíjaj do pičen. Žívaj si to. Čak, ale jak mohol ma vedieť? To ja neviem, ty. Hráš cesko asi slepý, alebo čo? Hm. Poďte na short. Ja keď spomíte kontakt, nepôjdem isto. Kače auto jeden, Bčko. Tak to je kokot. Ne, a info potrebujem, ty kokot, vieš? To by bolo o mnoho lepšie. By som nestal jak priebaný v strede. Už sa musí vrieskať. Nemôžem to zapnúť, chlapci, potom dohrať tú hru, chápeš to? Hráme proti Čechuňom a prehrávame 8-3, to si kde si videl? Ty granáty som neviadol, kurva. Z každej strany je to šmanda. To bolo posledné kolo? No tak poďme, CDčka, musíme to otočiť. Chani, ja potrebujem vyhrať túto hru, potom vám to zapnem, dobre? Ale, a vlastne načo? Aj tak tam je prosím iba... Keby tam aj spomínčo vtipne, ale keď tam je jedno slovo do kolečka... Pointa toho celého. Tragédia. Minus 400. Plus 378. Sme blízko 20 000, chalani, chápeš? Stačí nám tak 20 win streak a máme to. Dobre, budem na A asi. Idem tiež, no. Aj. Ježiš. Trapas. Boj. Ping, ping. Mid. Stepy, veľa mid. Konektor. V džungli je. Zabite ho. V džungli je jeden. Ja potrebujem prievan, Kyle, nie je prievan. Džungli, džungli, bonu, pozor. Nie, to je jedno, či to vadí, ja potrebujem prievan. Du. Nehajem ich ruku otvorené do piči. Kde majú hlavy? To ti jebe. Neviem, Bčka? Jeden okno a site. Kde sú? Okno a site. Ne, už ho tam máš na blízko, na lovo. Kokoda, ale vy ste mutáci, to je strašné, mi jenom aj zle. Ešiel vľavo už. Už vyšiel do sajtu, vyšiel do sajtu. Už je v sajte. Čo, si zaspali ty kokot? Ty počuj, nie? Nie, tak na jedné hlavy. Ja prasko. Bajú med, bro! Nemôžem zapnúť, že teraz budem dohrať túto hru. Neviem. Kto bol na Bčku z vás?
Ja som bol, ja som išiel cez Bčko, nie cez short. Hej, ale že či kto bol v okne, to pýtam, alebo na mide. Jeba. Ja som mu dal až 93. Ja som mu dal až 93. Jednému z nich. 93! Ten vlastne zabil troch. Ja dopíčiť japonecké sluchátky, to sa nedá proste pri CS-ku vôbec. O, piču. Ačko, pôjdu rampu asi. Jo, rampa, sebi. My som na to zvyknutý. Asi. To mi dal jednotku s Galilom, na 100% ak vybiehal, hej. Bomba. 11-3. Je to švanda. Ďalšie idem na 100%. S takouto hrou by sme nemali VP na CS. To ja nejdem ďalšiu na 100%. Tako ani, normálne ani 1% na šanca nie. Musí boj ďalší. Ha? Ani náhodou! Tam bol taký rýchly nám ide. Nám ide asi dva možno. Traja nám ide. Nemôžem nám ide. Ten ani nevie, kedy má vybehnúť. To skurvi si no. Dobre, prešiel. Shorty? Došiel. Kurva malá. Môj short? Hej, prešiel. To by mi stalo. Všetci iba hen takú kastri, my máme trápny kokot. Tri kone. Jeden je short. Aha, no dobre. Odkiaľ? Čo za shortu? Chcel by som preskočiť na CT, ale asi to nepôjde. Dobro, pirata. Mám bombu na shorte. Pekne. Posledný kon, kon. Máte M-ku hore na mediac. Kukáš jak kokot, neni ti to jeble. Dobre som. Jojo. Čo ti jebe? Retardovaný čo? Čechunik. Klasička. Jojo. Čo to vôbec je, nevieš po česky? Ešte jeden, mám bombu. Bomba peko. Ešte jeden v rampe. Zobral bombu, ide na ten spawn. Nemusíš ho počúvať. Chci dbe. Možno už je na B jeden. Flash mám top mid. Por Bčko no. To mi nehovor, že tu kúkne kokot skurvený. Môžu byť na šarte, pozor. Čor čistý. Dobre. Kde je tá bomba? Dole, podľa. Bčkom hauze, nie. Hore. Hore je na schodoch. Bčkom hauze. Ideš pod leza hore. Poď si ich čaká z druhej strany. Pekne. Trápny Čechúni, to je mne neviem, jestli to nagrcanie, aký sú trápny ty kokot. On normálne vybehne na Ačko cez smoke, ty kod a pozerá sa do baráku, nekúka sa na CT, do džungle, pod barák, na site, nikde. Kúka sa mi proste na chrbát, chápeš to? A keď mu napíšem, že je jeblý kokot, tak mi povie, že hrá fair, že nekúka stream. Len tak ty si normálne už kokot. Ten kanál by si mi mohol vrátiť. Co mluvíš vôbec? Ešte si tam vypromuje bongo ten vyjebanec. Kokot. Som mu... nice. Takže vlastne on ma počuje, ale nekúka stream, to je halu, že mi odpoveda na to, čo rozprávam. Však to je trapný kokot. Čo ty si za skurvy si nabiebaného Nymanského? Čo ti mamka kurvie máš z toho jebi, či čo? Rozvratená rodina, či aké máš tie problémy? Jebek. Top mid. Flash mám top mid teraz, flashujem. Opiť nám ide ešte, málo majú. Ujebte ho, poda. Aj, poď. Nic stále? Nie, nepočujem. Podle zbaka by nešiel, ne? Kokot. Normálne za opretanie. To mi stále. Hej, ti jebe. Takže.
Hodím ti bono. Rozvratie na rodinu. 11-6! Nedal si mu to rest? Tomu ver! 96? Ešte... To musíme dať, ty kokot. To nie je také nereálne, chápeš? Poďže nám dobiť? Poďže nám dobiť? Dobiče. No to som ho ujebal, ty kokot, jak je to možné? Nice, pekne. A ešte má ho malinko na tom Andre, Andre. Jeden. Kvásu nám ide teraz. Ako môže ísť konektor jeden. Na buste boj. Hore, do... No, tam ty skočil. On tam bude, bolať vylezený. Konektor. Pak tam na konektor. Detiny, o konektor. Deti už tam bol. Ešte jeden. Pod oknom. Ešte jeden pod oknom. Ten smog má hodinu. Pod oknom má rampa. Konektor rampa. Nie rest. Počul som počul baraku, nie? Konektor rampa. Porez. Don sound. Bože. Ech, nechne. A dobre ti nájbal ječka. Kľúčina. Hlavne som bol celý čas pod oným. Pod barákom, ty kokot. Dobrem vypo, skúsim. Heri, idú do baráku. Čau, povere, serus. Ej, sú nervózni, lebo som vypol blerpy, lebo som nepočul normálne 10 kvôl, chápeš? Čo mi tu sedí na podložke. Čajka. Podri malého. Pújti mať mačku. A nebude? Vieš, čo sa nemohol pozrieť. Už tam fixlík, ináč v hante fixlík cross je už v strede normálne, takže nebude z toho boleť hlava, to je jeba. A už si to hral? Ešte nie. Jak rýchle na tom ide, počúvaj ma, ja to nechápem. Peravý pik. Dva, sú nám ide. Nemám čo. On vie, ty kokot, že ide, počujem ten čo. Bacha, bodles môže byť. Bečko, drž si niekto Bečko. Bacha na rampu. O piči, ešte pája pojebaný. Kde je, hore, dole, kde bol? Už skáče dole už, pri sajte musí byť. Môžete aj pušovať. 3v2. Je v sajte, stále je v sajte jeden. Není vľavo, je v sajte jeden. Za sajtom. Bench. Už prešiel bench. Bacha má tu onu, SMGčko. Čo vyflauti. Na o, na benchi. Vyslal som ho. Mu to vyletel doma nevedla spánku. Napravo som. Tam. To je kvíde, či kôlko. Máš ti kurva Česká. Je tam niekde vypo. Smer. Fraktál, čau. Hobo základ je určite Dčko, Zinok, Magnesko, Omega. Nie, on ti dropne a ja zoberiem asi vipo si nechám teda. Defusky. Ja nemám. 11-8, pome. Ďakujem, prestal mi ventu. Jak sa darí, chlape? Všetko je v klidku, kamaráde, až na týchto tu obrať ako čo... Kúkajú streameček, ale ináč kľud. Kamaráde, ja mu neverím. Flešne mám Tommy. Vždy na tom ide prvý. Vždy je na tom flešne ide prvý. Tommy. Čo, nie ideš? Ide Bčko, uďka Bčko. On vede, že to je kokoč. Neodržený, neprejde. Sú barákom. Neprešiel? Prešiel. Mŕtvy. Kúkajú sa na tom ide? Viem, sajte, jeden. Sajte jeden, teraz skočil. Nice, jeden už vyskočil on. Nice. Baraku. Jeden vok, nemáte bombu. Aj bombu, pohra. Aj bombu, vyhantite buzrika. Pekne. Ty vypo? Dobre, máme jednu. Nie, ešte máme. Dáme tam akci jeden rýchly? Jambo, čau. Jumbo. Ukáž ti, keď res dám za kilo. Ináč chlapče mám ti, keď jak kokot. Ja sa nepovedal. Výraž si za bodič. Nepozerali. Pozerali streamy jak kokoti na 100%, čak mi odpovedal, čo som povedal na streame. Sa vyplakáva, vieš, to mi vadí. Ja viem, že pozerajú však, to je jasné. Poďme si nepozerať a neumrel tedy, keď zara. Smoke ty konektor, takže môžu ísť. Co? Nám ide nič. Nič. Bečko, barák. Jaškový barák. T1.
Facepalm. Podles. Pekný vice. O minus. Išli B. Idu. Ostaň ešte von, vice. Jako? Že mohol si ostaň, akože... Smokli Bčko, ale nič nejde. Čo to bola smoke? Môžeš nejako dostať na Ačko? Zatiaľ nie. Zatiaľ Ačko čisté. Podles, Nio. Pozeraj monitor. Ja som v baráku. Vono. Nič nevidím tu zatiaľ. Môže byť podles, ale... Konektor... A? To sme ja hodil. Jažeš. Ty si hodil? Hej. Ačko smoke. Idu A. Barák nevidím. Poďte mu. Koko, všetko, všade. Boli sme na bečko i duáčko. To oni sú tak trapní, počuli. To je tak trapnúčke, kamoško. Rozkúkali sa a potom rašli. Viete niekto hodiť? Ja môžem. M-ku? Mhm. Daj si púskni webku na posledné kola a sú v piči. Na púlku. Čo je UFC Chronicka? Dneska je Adesanya. Flashujem to mid? No tak nie, to je bazo. Poď A. No a... Kuj, sorry. Stiahni bodo, nestrieľaj sa už, jebani. Bčko, on baráku jeden. Držte to Bčko, ja držím mid. Pekný vice. To mid jeden. Sial valzačka zase na Bčko, takže... To kde? Smoke je okno. Ešte short dvaja. Myslel som ho na Ačku jeden, nedám aj bomba, vieš tam. Po na shorte, obidvaja tam boli. Sajte last. Je tam bol ešte jeden sajte. Máš bombu. Ultra bitky a ideš ho vyjebať kokota. Prešiel ti doprava. Ja mám bombu? Či ja som videl, že tam mám bombu? On ju zabral. Ujebal, už to nefuzuje. Poďme ešte do jungle. Nie? Čiže dá to alebo nedá? Chce to prebehnúť, či? Aha. Podľa mňa nie. Do baráku? Chce to, no. Dareš. Trapný kokot, baráku, jasné. Trapný kokot. 5 sekúnd delay, no čo? Delay nevieram. Pekne to ukeníček. Niečo. Ja som taký rád, ty kokot. Rozné vrfejk. Chláni, občas to veľké prehánky, užívajte stream a nebuďte detskí trapáci, niektoré veci. Čo si napísal? Som to nechcel dočítať, kurva. Pacha na rýchlojačko, no, jeden flash a budú tu. Prečo mám top mid, kto chce mi mrknúť? Kde je ten barak? Mid čistý, jeden na mide a jeden asi pred fredáčkom. Nikom jander. Smokuj Ačko. Smoke CT. Pogneňte. Idú, rampa. Parak. Na hlavu jeden, na rampe. Zulačko. Ja som počul dole toho kokota. Na schodoch je. To ti jebe. To je úle. Tomu sa hovorí, že bezhlavé strieľanie bolo. Bezhlavé strieľanie.
Počul pip pip pip, tak som tam strieľal. Som počul, že Adesanya dneska vyhrá KOTK-ev názor. Dal som tiež, Nemám zbraň. Máme teda scoutu. Nie, skôr nejakú... Vieš, čo daj? Daj MP7-ku, MP7-ku. Nemám ale UMP-čko. Daj mne scoutu a ja mu dám M-ku. No, daj tak. Díky. Kedy sa hrá? Kej sa hrá? UFC myslíš? O poliedne začína. Respod na schody. Smokey short. Rampa čistá, parakujeme. Mid, čo si? Pukaj, čo si na to mačku? Idu Ačko, rozhadzuj Ačko. Idu A. Jemaj kokot. Barak, barak. Pomáž mi, pomáž mi. Tam ide. Stále. Dobre, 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 kamarátko. Pohode. To bolo podržané Ačko jak kokot. Sandwich, Sandwich dostal hit zo scoutky. Jasné, ty majú hity dva jazdy, koľko? 13-11! Dobre chlapci, bolo to parádne, díky za hry. Zapni reby, idem na to kamaráde, idem na to. Ako? Za hry? Však to bola jedna hra. Však to bolo za viac hier. Keby ste mali dva fragy celú pol mapy, ty koľko, tak by sme to aj dali. Vy vopičáci. Prečo mám čiernu obrazovku? Poďme na next. Nejdem na to. Nechuť. Počúvaj. Nechuť. Počúvaj, jak sme hrali farmičku. To som zapal kvôli jednej. Jak sme hrali farmičku, tak pridali ešte update, že sa dajú breedovať tie kone konečne.